Magnézium a jeho osobitý význam v živote ženy. Predpokladá sa, že všeobecným nedostatkom príjmu magnézia trpí väčšina obyvateľstva. Tým pádom sa to týka aj ženskej časti populácie. Pre ženu má magnézium osobitý význam v predtehotenskej príprave, období tehotenstva, dojčenia a tiež počas menštruačného cyklu. V predtehotenskej príprave je dostatočný príjem magnézia dôležitý pre reparačné, opravné procesy nukleových kyselín DNA a tým pre prenesenie neporušenej genetickej informácie pri počatí. Tento proces je dôležitý pre zníženie rizika predčasnej tehotenskej straty, potratu v prvom trimestri tehotenstva. Potreba príjmu magnézia v tehotenstve a v období dojčenia významne rastie. Prečo? Tehotná a dojčiaca žena sa o prijaté magnézium delí s plodom a následne dojčaťom. Tiež následkom zvýšeného prietoku krvi v tehotenstve nedokážu obličky zadržať magnézium rovnako účinne ako mimo obdobia tehotenstva. Vylučovaním dochádza k vyšším stratám magnézia. Magnézium má schopnosť uvoľňovať hladké svalstvo, vrátane svalstva maternice a tým bráni jeho nadmerným vzťahom. Magnézium tiež uvoľňuje svalstvo v stenách ciev, maternice a placenty a tak umožňuje lepší prietok a prítok životodarnej krvi k dieťaťu. Bolestivé krče v priebehu menštruácie sú spôsobené prudkými sťahmi svaloviny maternice. Magnézium uvoľňuje sťahy svaloviny a zmierňuje krče a tým pomáha nielen v tehotenstve. Doplňať magnézium je pre ženu dôležité období tehotenstva, dojčenia a menštruácie. O potrebe doplňania a dávkovania magnézia sa poradte so svojím lekárom alebo lekárnikom. Magnerod, vaše magnézium v oranžovej krabičke.